Jo. Ľudia, som z Studovej TV a dneska si ideme ohodnotiť kanály, ktorí mali alebo majú u mňa odber. Takže si niektoré pamätám a začnem asi týmto, ktorý asi možno poznáte. Je to zároveň moja spolupráca s týmto kanálom, menom je Radosť Zahrobia. Nemajú najviac videí, no majú dosť, ale majú aj dosť odberov, ale strašne veľa robia teraz cez CapCut. Napríklad toto. Takže vidíte, ako robia cez CapCut. A videá majú toto napríklad, čo sa trailer bude. To je trailer. Oni mi už hovorili aj, čo to bude, ale ja ideme ďalej. Teraz si dáme, že menom Jozy Play, ktorý málo u mňa odber, už nemá. Chyba mu jeden odber na to. Čo sa nemám, že vidno, že má labudu. Ja som na tento kanál pozriem každý deň, čo ma dobieha. Takže si myslím, dobre, tak si pozriem nejakého dielka toto. Animácia. What? Nejaké rýchle. Lebo to si myslím jasné. Toho, sa myslím, akého najzľadnejšie video sa pozrieme. A každý kanál budeme hodnotiť. Minúty. Dobre, toto ja som na Easy Style. Ok. Má nejaké shorty. Dobre, sa asi nechce zvaliť. A také. Ale má strašne veľa videí. A čo mu odporúčam je, nech nemá tak veľa videí. Ale ideme na ďalšie. To by malo byť tento kanál. Že neviem, či tento ešte u mňa má. Tento kebab 23. Ono to chyba short. Je, tento. No, tak nejde. To má 6 odberov, 9 videí. To má najpopulárnejšie video na 415 klientí. What? Počkať, what? Čo je? What? Nevadí. Ale prvé video bolo také. O. A asi ako ďalšie by sme si mohli ohodnotiť môj kanál. Možno, ak chcete. Ale neviem. Potom tu máme ešte nejaké kanály, ale napríklad tento, ale tento nemám nič. Ani ja som ani zoznam nemám, presne. Ešte tento, ale to je málo zoznam. Ale je to. No a teda sa učím a odporúčam si vám pozrieť, počkajte. Odporúčam si vám pozrieť známeho, no nie, že teraz nie je známy, ale chcel by som, aby ste si každý pozreli Minecraftového rybára po slovensky. Je to vlastne klip, aj keď dlho to bylo trošku inšie, ale je to trošku takého, som tam trošku koktal, tak. Ale je to dobré. Odporúčam vám, že miniatúra je najlepšia ako obrázokná, ale prosím vás, pozrite si to. A teda, ak sa vám toto video páči, alebo video. Ale ešte jedno vydám k tomu. Každý kanál musím ohodnotiť hviezdičkami, takže 10 do 10. Takže tento dávam 9-10. Pár vec mi vadí, takže to málo videí. Jozy Play dávame 7-10. Až trošku ide s tými videami dopredu. No a teda tomu kebabovi musím dať 4, ale 5. Tak fajn. Tak teda ja sa lúčim a čaute!